Wow, neverím, Mazda CX-5 na Slovensku, reálne vedľa mňa, ja s ňou môžem o chvíľu jazdiť. Importér nás už namotáva 3 mesiace, že s týmto autom budeme môcť jazdiť, budeme ho môcť testovať, žiaľ nestalo sa tak. Ďakujem touto cestou dealerovi z Trenčína, ktorý nám aspoň na chvíľu toto auto požičal a môžeme sa ísť povoziť. Máme na to 2 hodiny, tak poďme na to. Na test sme dostali verziu s 2-litrovým benzínovým motorom, ktorý dosahuje výkon 160 koní v kombinácii so 6-stupňovou automatickou prevodovkou. Jednoznačne automat dusí charakter benzínového motora, hlavne jeho elasticitu, ale musím pochváliť príjemný zvuk motora, je dobre odhlučnený, tichučky, pekne zaberá od spodu aj v stredných otáčkach. Toto je prvé sériové auto, na ktorom Mazda aplikovala svoje technológie Skyactiv. To znamená, že toto auto by malo byť extra úsporné. Je zhruba o 100 až 200 kg ľahšie v rôznych verziách ako konkurencia. A hlavne by malo byť také pravé šoférske auto, pravé šoférske SUVčko, možno jedno najlepšie šoférovateľných alebo najšportovejších SUVčok vôbec na trhu. Výrobca píše o tomto automate, že spája prednosti viacerých typov automatických prevodoviek, ale stále mu budem vyčítať to, že keď len trochu pritlačím na plynový pedál, okamžite podraďuje. Málo pracuje s krútiacím momentom motora a s tou jeho elasticitou, ktorá viac vyniká v kombinácii s manuálom. Jeden detail, ktorý ma zaujal pri prvej ešte statickej prezentácii, ako vidíte, toto auto nemá ledky pre denné svietenie, dajú sa dokúpiť v rámci after salesu a vtedy sú umiestnené zhruba v tejto časti. Výrobca to ospravedlňuje tým, že chcel, aby vynikla táto pekná nová maska chladiča, hlavne táto 5-uholníková lišta, ktorá vraj na slnečnom svetle krásne blíští a dizajneri nechceli tento detail niečím prebíjať. No podľa mňa práve v kombinácii s čiernou maskou zaniká, ale ako marketingové vysvetlenie to zabralo. Jedna poznámka k vonkajším spätným bočným zrkadlám. Na prezentácii nám bolo prizvukované, že boli uchytené o dvere z toho dôvodu a viac bližšie k vodičovi, aby vodič mal lepší výhľad tesne blízkosti auta, keď jazdí po meste, aby napríklad mu nezakrývali malé deti, ktoré budú prechádzať cez prechod, aby nedochádzalo k nejakému mŕtvému uhlu. Druhá vec, ale čo tieto zrkadlá zo sebou prinášajú, je aerodynamický hluk. Pomerne dosť ich počuť už od rýchlosti 70 km za hodinu a nechcem si predstaviť, čo to bude na diaľnici. Japonskí konštruktéri premysleli každý detail, napríklad bočné dvere sú vysoké, zadné sa otvárajú do veľmi slušného uhla. Po otvorení predných dverí si všimnete tento plastový nadstavec dole, ktorý kompletne chráni prahy. Vďaka nemu si v zime, keď sa jazdí po špinavých cestách, neušpiníte nohavice pri nastupovaní. No a samozrejme pohodlný posed, vysoký, ľahko sa nastupuje bez akýchkoľvek gymnastických cvičení. Na Slovensku je zvyk posudzovať auto podľa veľkosti kufra. Toto auto tým pádom patrí medzi najlepšie v triede, lebo výrobca mu píše papierový objem 503 litrov. Naozaj tento priestor je obdivuhodný. Bolo to jedno z prvých miest, na ktoré som sa išiel pozrieť, lebo bol som zvedavý, ako v skutočnosti tých papierových 503 litrov vyzerá. A je naozaj široký, s pomerne nízkou nakladacou hranou. Jeden prvok typický pre Mazdu je táto
protiveterná roleta, ktorú som už neraz ocenil hlavne v zimnom období, keď vyťahujete veci z kufra, neofúkne krky pasažierom sediacím vzadu. No a k rodinnému autu samozrejme patrí aj praktické sklápanie zadných sedadiel, napríklad na jedno potiahnutie tohto uška sa sklopí ľavé operadlo aj so strednou časťou operadla, ktoré sa dá napríklad sklopiť aj zvlášť, keď zatiahnem za toto menšie uško. Poloha za volantom je doslova šoférska sladkosť. Dokonalá pozícia volantu, dokonalá pozícia sedadla, výborne tvarované sedačky, v ktorých sa cítim aj pohodlne, aj podržia telo v zákrutách. V poslednej dobe som zaťažený na lakťové opierky a táto perfektne spĺňa moje požiadavky. Nikdy by som nepovedal, že v SUVčku sa raz budem cítiť tak príjemne. Tento kokpit mi absolútne vyhovuje. Po dizajnovej stránke je síce jednoduchý, ale je tu všetko, čo po praktickej stránke tu má byť. Veľké tlačidlá, otočné ovládače, v ktorých sa ľahko a rýchlo orientuje. Auto, ktoré testujeme, má aj príplatkový navigačný systém TomTom, ktorý stojí 500 eur. Je to podobné ovládanie, aké poznáme z modelov značky Renault, čiže aj so slovenským jazykom. Nemám čo vyčítať tomuto autu z pohľadu vodiča, z pohľadu pasažiera. Je tu veľa miesta, príjemne sa tu cítim. Úplne super. Ešte som nešoféroval SUV tejto kategórie, v tejto cenovej relácii, ktoré tak perfektne komunikuje s vodičom, s tak dobrým, ostrým riadením, s takými reakciami na akcelerátor. Naozaj si toto auto užívam od prvej chvíle. Podvozok je, myslím si, že dobre nastavený na naše cesty. Keby som sa rozhodoval pre auto tejto kategórie, CX-5 by bola určite veľký favorit. Mazde CX-5 dávam palec hore, pretože nesie v sebe duchovný odkaz tohto nádherného malého roadstera MX-5. Je rovnako úžasné na ceste v rámci svojej kategórie ako toto malé športové auto.